Chudobné zvieratá úplne samé potrebujú pomoc. Je to také špinavé. Fuj, niečo sa musí urobiť. Och, nie, šváby a odpadky všade. Och, aký roztomilý psík. Mua, och, a aj mačka. Potrebujú pomoc. Och, nápad. Ukážem ti niečo. No jo, to je všetko. Upratáme všetko. Funguje to. Fuj, toľko prachu. Vlastne je lepší spôsob, ako to urobiť. Áno, použijem vysávač. Absolútne dokonale. Čo? To je šváb? Nie. Bojíš sa? O, šváb, choď preč. Teraz namalujme naše domy. Začnime so strechou. Bude to také krásne. Viem to naisto. Pozri sa na túto krásnu ružovú farbu. Moja obľúbená. No, pekné a útulné. Čo? Aké milé. Poď ku mne. Juch, moje dieťa, tu máš. Si taký rozkošný. Bowser, viem, ozdobím steny týmto krásnym vzorom. Len sa pozri. Tak cool. Čo? Trochu sa zahráme. Kde je lopta? To je skvelé. Chyť ju. Ups, nie. Kamoš, chceš mi olízať pery? Mám nápad. Malý psík. Tu si. Nakreslím niečo. Počkaj chvíľu. A ešte trochu viac. Hotovo. Nie je to sladké? Och. Čo sa deje? Och, nie. Poškriabal som sa. Ty malý šíbal. Ach, nemôžem sa na teba hnevať. Počkaj, mám nápad. Potrebujem nožnice. Počkaj chvíľu. A lepiacu pásku. Presne tak. Tu je palička. Hotovo! Zlatko, teraz sa môžeš hrať. Máš hračku, páči sa ti? Vidím, že áno. Čo to bolo? Vykopal si kosť? No tak, daj mi ju. Počkaj chvíľu. Ďalší nápad. Pridajme kostičky ako dekorácie na dom. To je ono. Daj 5, priateľ. Teraz ťa učešem. Vlastne budem potrebovať toto. Perfektné. Vôbec to nie je super. No, snažil som sa. A čo, ak urobím toto? Čo si myslíš? Teraz je to veľmi super. Áno. A potrebuješ pohodlnú posteľ. Bude super mäkká. Och, áno. Pripravené.
teraz budeš mať super pohodlie, keď si lahneš. Áno, páči sa mi to. Úžasné. A vlastne mám pre teba prekvapenie. Urobím niečo neuveriteľné. Viete, čo to je? Takmer tam. Pozrite, ako sa vám to páči. Hodím to tam a tada, máme akvárium. Akvárium. Zaujímavé. Vedel som, že sa ti to bude páčiť. Pridávam nejakú látku. Mojej mačičke sa to naozaj páči. Tvoj tanier. Čo? No, vyber si svoju izbu. To je veľmi dobrá voľba. Mňau. Pozri sa na to. A to nie je všetko. Mňau. Pozri sa na seba. Si najrostomilejší. Je to taký talent. Pozri sa na túto mäkkú posteľ. Myslím, že je to skvelá voľba. Mňau. Vyzeráš veľmi pohodlne. Pradenie. A mám pre teba kreslený film. Uži si to. Toto je úžasné. Labku nahor. No, mačička. Pozri, čo robím. Tieto farebné loptičky sú perfektné pre tvoj dom. Mňau, môžeš sa s nimi hrať celý deň. Páči sa mi to. A pridajme niečo na steny. Mňau, to sú avokáda. Mačička, poď sem. Poďme si urobiť nejaké fotky. Roztomilé! Zavesme to sem! A ešte viac. Girlanda s pogou a chladnička. Samozrejme je to ružové. Mňau, hej, pozri, mám disco gulu, môžeme tu mať party a šatník pre môjho maznáčika. Mňau, vyzeráš neuveriteľne, ani nie zle. No, veľmi ti to pristane. Milujem ťa. Aké milé! Váď to! Dobre, pozri, lopta. Páči sa ti to? Aké milé. Čo tak tento? Vezmem si to. A teraz sa na to pozri. Je to neuveriteľné, viem. Budeme sa tak dobre baviť. Mám aj hračky a mojej mačičke sa to naozaj páči. Mňau, to je labkové. Urobili sme dobrú prácu. Chalani, nezabudnite dať tomuto videu like, zanechajte komentár nižšie a nezabudnite sa prihlásiť na odber nášho kanála.